Ahojte, vítajte v novom Zolidays. Práve som sa premiestnil do Prahy a idem do podcastu k Šimbovi a Kročovi do Tupých Hrán a potom snowboardovať na akciu s názvom Red Bull Full Moon. Jaj, bože můj, holka moje, hoď tam tu sůl z toho okna. Je to sníh? S chalanmi dávame ešte takéto raňajky v profesionálnom podcastovom štúdiu. Kedy ste vlastne začali s Tupými hranami? 3 roky? Přes 3 roky to je. Člověče, budeš 87. díl dokonce. Čo ste sa naučili také, ako keď teraz myslím z toho procesu? Nám to nejvíc asi dalo, že se potkáš s lidmi, se kterými by ses asi jen tak nepotkal, si myslím. To je fajn. A docela si myslím, že se nám daří, že si neskáčem do řeči, tak jako na začátku. Furt občas. Furt občas, no, ale tak... A držu. Sebevědomí mi to dalo. 2-3 momenty, které byly, že taký highlight. Já jsem si hrozně užil díl s Michalem Dusíkem, to je komentátor české televize, který komentuje mimo jiný i lyžování a snowboarding, freestyleový. A jinak jako těžko vyhodnotit někoho, jako, že by byl nějaký highlight. To bych pak jako neschodil ty, který neřekl. Jasne. Prajem ešte minimálne ďalších 87 dielov. Asi dáme. Takže my ideme natáčať podcast. Keď toto vyjde, tak predpokladám, že podcast už bude live, lebo ja mám troška oneskorenie s týmito vlogmi. Určite dajte vedieť, ako sa vám to páčilo. Aj chalanom, aj mne. Ideme na to. Servus. Zolidays, shoutout Zolidays. Ahoj. Ahoj. Tak sme to zvládli. Máme natočené 2 hodiny kontentu. A vy to môžete nájsť v popisu videa. Čo si myslel, keď sa chytil toho snehu? Že je to sníh? Čo si myslíš, Samko? Vyzerá to dobré. Ale nebude to zadarmo. Za 3 hodinky začína tréning. Ideme sa predtým ešte nájsť všetci spolu a budeme mať nejaký riders meeting. Na rozbeh je to takáto konštrukcia, ktorú chalani postavili cez noc. Je to príjemné, je to široké, dostatočne vysoké, takže s rýchlosťou problém určite nebude. Tu na vzadu máme riders zónu. Čau, já jsem Kuba, jsme tady na výstavišti v Holešovicích v Praze. V půlce února, vypadá to tady jak v létě, ale chystáme se tady na akci Red Bull Full Moon, která proběhne dneska už večer. Kluci tady na tom makají celou noc, takže velký díky, protože bez nich by to nešlo. I přes nepřízeň přírody máme docela dost sněhu a myslím si, že přijde i docela dost lidí, takže se těším moc. Kto prišiel s tou myšlienkou zorganizovať takúto akciu? Myšlenka byla sice moje, ale všechno jde za klukama z Red Bullu, který jako vydávali ten největší support hned od začátku a došlo to až jako do situace, kdy tady budeme stát jako s nejlepšíma českýma, slovenskýma a international jezdcema v Praze. Takže super. Yes, ja myslím, tady big up za toto, že si to zorganizoval a ja som aj počul, že to je tvoj prvý street. To je no, ty vado. No a ako sa cítiš pred takýmto railom? No jako, už jsem tady jako pár dní teraz jako strávil se na to koukat. A vždycky si jeden den říkám, že to je v pohodě, druhý den si říkám, že to jako je těžký. Pak si říkám, že to je v pohodě, pak zase, že to je těžký a dneska to vyšlo zrovna na to, že se cítím jako v pohodě. Yes. Takže není to asi nejjednodušší spot, na kterém si dá takovou premiéru, ale myslím si, že lepší crew lidí, jako se kterými to budu moc dělat, si jako asi těžko najdu, takže si myslím, že to tomu dost pomáhá. No tak dobre si vybral na prvýkrát. Děkuju, že jsi dorazil hlavně. Ja ďakujem za pozvanie a teším sa na akciu. Bude to skvelé. Vidíme a vy sa. zostaňte s nami a prinesieme vám čo najviac záberov z akcie. Všich frontside board slide. Yes. Tak som ubytovaný, dostal som ubytovanie od organizátorov, od Red Bullu, priamo v hoteli Expo na výstavisku, sú do toho spotu. Ja. Ale ďakujem. To bude dobre spať. Riders meeting vo veľkom, teraz ideme dať obed a presunieme sa pomaly na spot. Session je od 5 do 9, takže jsou to 4 hodiny. Zase jezdit, co chcete, zít rail, double king, triple king. Jsou vlastně jako původně 2 kategorie, je to best trick a best overall performance. A pak je after party, všichni od nás pak dostanete nějaký vouchery na drinky. Myslím si, že už jako nám zbývá jenom si to užít a zajezdit se co nejlíp, takže díky. Děkujeme. Straight fire. Čo, stredo?
Ešte posledné úpravy. Dávame na rovinku trochu snehu. Náhodou niekto zíde skorej, tak nech ho hneď nezasekne. O druhej nám začal tréning, kde sme mali možnosť vyskúšať si spot pred akciou. Padalo veľa držiek, čo nás len uistilo v tom, že spot je náročný. Dobré? Tak tomu takovýhle kousek od toho schodu. Ojvin dal ako prvý celé zábradlie až z vrchu. Ja som si dal 50-50, párkrát som skúsil 360 von z rovinky. A následne som začal skúšať frontboard. Spočiatku mi to nešlo, ale postupne som si na nájazd areál zvykol a bolo to lepšie. Nie je to zadarmo. Je to obrovské, náročné. Moje predstavy dať to celé na Fraňa sa asi rozplynuli týmito pokusmi. Poď bro, máš to navoskované. Tak robí sa ryšie, iba za chvíľu to začne. Je to prísne, bude dobrá show. Hlavne skvelé, že sme sa takto všetci spolu stretli zase po dlhej dobe. Můžeme se těšit na několikahodinový jam. Espresso morning a slyším, že tady má Zolo celkem slušnou fanbase zo Slovenska! Ako to zatiaľ hodnotíš? Je to skvělý. Je hodně lidí a hlavně je super úroveň ježdění. Stále to prebieha, ubehla asi hodina a už ty kokos, všetci sme zničení, ale stále to ešte má trvať 2 hodiny. diskvalifikovaní. Aj. Pri druhom pokuse som si hneď zlomil zub, takže som mal aj krv v ústach a nebolo to príjemné, ale potom som to nejak rozjazdil. Dal som si pár trikov, čo som chcel a teraz neviem, budem skúšať niečo nové, iné. A je tu strašne veľa ľudí. Praha, wow. Mohol som toto hneď natočiť takto z prvej, yes. Zlomil som si zub pri druhom pokuse hneď. Čo urobil? Zlomil si zub? Zlomil si zub? Veď chrup Štrbavý, ale stále. Bez zuba ťa nikto nebude chcieť. Má sixpack. Ani ten sixpack, ani tá klovácka ti nepomôže. Murdar dálaj dám to. Ide samo! Ty kokos, po samom to riadne iskry.
som DJ. Konečne dobrý záber. Pro trenéry bude photoshooting, takže kdo bude A máme tu legendu slovenského snowboardingu Juliusa Petrika. Prečo kontest nejazdíš? Prečo kontest? Bo tu nie sú lyžiari. Nie, bo dali sneh na schody. My nejazdíme z také raily. Sultán! A skús, ako má voňavku, je pišina. Dobrú má. Ohoňaj, Cítim až sem. Ešte raz na Veď normálne som zvlhol, cítim. Takže, kluci, Daj konečne! Nemám hambu! ten konec umí od tripu. Wow, neskutočná atmosféra. Praha, top. Takže takto to tu nejak dneska vyzeralo, bolo to šialené, obrovský dáv, úplná bomba. Aké sú tvoje pocity po, myslím, že veľmi úspešnej akcii, ktorú si zorganizoval? Husté. Možná. Veľmi husté. To si ideme. Takto šialené to bolo, až Kubo zlomil prilbu. Takže podle mě jako nad všechny očekávání přišlo strašně lidí, klukům to hrozně šlo. Jsem spocený, jak kdybych byl 5 hodin v posilovně. Thank you all for coming. Rocky Balboa. Po hodine v ringu. Tak si pekný. Krásne som. Vyhodnotenie funguje tak, že každý dostane papier a sú 3 kategórie. Best overall, best trick a Barton Local Hero. A každý si zaznačí svojho favorita a následne sa to vyhlási. Takže super formát. Každý jazdec môže vlastne povedať, že kto vyhral podľa neho. To neviem, dobře. Ďakujem, bro. Díky moc. Yes, bro, gratulujem. Díky moc. To bolo úžasné. Tak to som nečakal. Ďakujem. Wow, best trick. Díky moc, bro. Strašné toto. Zabil. Congrats. Vyhral som best trick a halus. Díky moc. Mega som si to užil. Bola skvelá atmosféra, bolo vynikajúce jazdiť so všetkými znova. Big up Red Bull a Kuba Hroneš za organizáciu. A zadarmo drinky! Ďakujem veľmi pekne. Díky moc. Zabil. Ďakujem. Yes, dostal som vouchere na drinky.
Bola skvelá atmosféra, vynikajúci ľudia. Ďakujem Red Bull a Kuba Hronoš za organizáciu. A týmto by som sa chcel rozlúčiť z Prahy a z tohto vlogu. Ďakujem veľmi pekne, že ste to sledovali. Ďakujem vám veľmi pekne. Dajte nejaký odkaz do komentárov, či sa vám to páčilo, či by ste chceli vidieť viacej obsahu z takýchto udalostí. A pokiaľ ste ešte dali subscribe, tak správajte tu. Majte sa krásne, vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte. Yes.